Futbalisti novomestského AFC po skvelom víťazstve nad Čalou 4-2 chceli na tento výsledok nadviazať aj v zápase 9. kola. V ňom vycestovali Považanci na pôdu Marcelovej. Úvod zápasu vyšiel lepšie domácim hráčom, ktorí sa už v prvej minúte dostali do brejku. Kneževič dostal milimetrovú prihrávku, prešprintoval obranu novomešťanov a otváral skóre zápasu. Gólová sprcha na začiatku duelu Považancov nakopla a za aktivitu boli odmenení v 38. minúte. Loptu si v 16. najlepšie spracoval Michalička, naservíroval prihrávku pred prázdnu bránku Živčicovi, ktorý vyrovnával na 1-1. V druhom polčase sa už strelecky nikto nepresadil a týmy si napokon delili body. Ten začiatok sme mali taký, ne ani zlý, ale sme urobili takú chybu, ktorá by sa nemala nám ustávať a dostali sme gól. Samozrejme, že ten gól nás asi naštartoval, nabudil a chlapci začali hrať. My sme odohrali ten prvý polčas veľmi dobrý. Mali sme tam pár gólových príležitostí, ktoré sme nevyužili. Nakoniec sa nám predsa podarilo vyrovnať a dá sa povedať, že v tom druhom polčase sme tiež mali také náznaky, ktoré sme tiež nedotiahli do strelenia toho gólu a supera sme ustrážili, keď boli tam nejaké také náznaky, ale obrana na čele s brankárom, ja si myslím, že tieto situácie spoľahlivo vyriešili a s bodom sme spokojní. Najbližší duel odohrajú Mešťania v domácom prostredí v sobotu 10. októbra o 14:30 proti tímu FC Nitra B. Zápas sa odohrá bez divákov, ale predstavitelia klubu AFC pracujú na tom, aby si ho priaznivci mohli pozrieť online. David Svitač, Televízia Pohoda.